Odsúvala, áno. Veľmi dobre, prečíkavý to, zapamätáme si. Ďakujeme pekne. Mašina nám vstúva do svojej pozície na štartovú čiaru a my očakávame ďalšieho zástupcu. Táto mašina bude na 4. kolaji, teda na predposlednej štartových vagónov. Na Polsku idem. Takže zamávame Rakúšanom. Áno, zahúkali nám. Budú stáť na 3. kolaji. No, ja vás to ešte nevidím. Teda budú v podstate skoro v strede. No, potom už miesto není. Nás musíte, nerobte. Čakáme na výstrel, strieľame a štartujeme. Takže držte palce. A mám cigaretu, A už nám to sprčí maďarská mašinka, pardon, polská, nešetrila vodou a je vstieť prvá. A ja mám cigaretu. A papuje, tvrdý. Áno, rakúska posádka sa zoznamuje z prostredí vozvolenie, táto vozvolenie ešte nebola. A to, čo som práve rozprával, to prvýkrát a uvidíme, ako to bude vyzerať, keď si budú môcť sily smerať ešte raz v tejto disciplíne vo svete. Takže ešte raz, presne táto... Pravil som, že vyhrá aj Polska moja. A štartujeme odvetu 100 metrov sprint. Poliačky odvet na kolo. A Papagáj ako druhý, pardon, tretí. Maďarská posádka sa šetrí a Rakúsko si išlo v pomalšíkovom rytme. Ale nazvime to šprintom. Najbezpečnejšie do cieľa, ktorý tentoraz bude červený tercí. Ideme na to čakať, či? Na čo? Proces ľudí, ktorí nemajú to robiť polajsku a my poprosíme, aby sa nám jednotlivé mašinky vrátili na štartové pole sektoru stredných vyhranení, aby sme si mohli odštartovať ďalšiu známu disciplínu, ktorú poznáme z minulých ročníkov, a to je anglická pošta. Na malú chvíľu vysvetlím. Najzaujímavejší disciplín, ktorá
so zaradením spätného chodu, tak, aby sa mašina dostala čo najskôr do tejto pôvodnej pozície, z ktorej disciplína, takže podarilo sa náležky opäť Poliakom. To sú nejaké ľahké zákony, to je tak dobré. Aj. Títo nepochopili, že majú zastať pri cerčíku modrom, no ale tak asi sa tam zmenili nejaké pravidlá, hej? Aha, takže medzi žltý a červený, ja tu mám inú poznámku, ale nevadí. A polská posádka sa už vracia. Veľký potles. A keďže na stanici máme vody málo, táto polská mašinka nám ju ešte trošku pridala. Áno, sú... A sme v cieli. Takže 3 mašiny máme v cieli, pripravená je. A teraz to budú môcť rozbehnúť tak, ako sa patrí. Pozdravíme kolegov tiež. Jaj, Bože, no, Pálko môj, môžeš ma ty počítavať, ak nás prejde, tak obidvo. Opäť sú Poliaci vpredu, 477 druhá, Rakúšania s Maďarmi sa bijú spoločne. Vidíte, chlapi, polskí, títo majú noha. A už to všetko ide. Ani neodmontovávali. Tak, toto je. No musíme to sprísniť na rok. V Lani sme mali šraubičky, keď boli dievčatá prišravované, bolo to lepšie. Takže polská posádka je opäť v cieli. Pozrite, ako nám utlačí hore, hej, ha. A zatrpia až pod Volenským zámkom, ale snáď. A veniec je tam, je to v poriadku a vynikajúci čas pre túto posádku. Vážení priatelia, v turčianských strojárniach Martin. Celkové im bolo pre bývalé československé štátne dráhy vyrobených
298 kusov. Ich familiárne označenie Pilsty bolo odvodené od názvu netradičného naftového komórkového spaľovacieho motora francúzskej licencie, ktorý bol v týchto rušňach zabudovaný. Vďaka konštrukcii s nízkymi kabotami a vyššou kabínou v strede bol z lokomotivy 306 vodná 1. Vznikli rozsiahlou rekonštrukciou rušňov rady 735 kula. Základným prvkom rekonštrukcie rušňa je známa polohou lokomotívy, a to náhradou pôvodného spaľovacieho motora Pilsty moderných 12-valcových naftových spaľovacích motorov Caterpillar a modernizáciou elektronických prvkov. Rušenie dostal novú modernú nízku kapotu, úplne nové stanovište rušňoviča prispelo rady na jeho prevádzku. Zaujímavosťou je doplnenie zariadenia na elektrické vykurovanie až 1986 továrny na výrobu rušňov Šejkárne Praha. Spolupracia Slovenska, ale nezriedka sa vedu objavujú aj na tratiach od trolejníc. V železničných staniciach sa postupne nahradzujú staršie rušne radu 700. Už tu máme ďalšiu mašinku a je to rušne rady 746, ktorý vznikol rekonštrukciou rušňov 732. Vymevákovými nákladmi, vysokou spolahlivosťou a komfortom pri železničách. No a prechádzame k ďalšej sérii rušňov. Prikázaná ruše 478